Som veľmi rád, že môžeme toto ihrisko dnes odovzdať práve tu v Košiciach. Ja vám zo srdca gratulujem, dúfam, že vám bude veľmi dlho slúžiť a že si ho užijete. Sme prvá mestská časť v Košickom samosprávnom kraji, ktorá má takéto ihrisko a my to bereme ako záväzok, chceme sa o neho starať a chceme rozvíjať aj ďalšie ihriska. Ďakujem.